Dobrý deň, milí priatelia, milí deviatáci. Mám pre vás pripravenú polročnú písomnú prácu, keďže ten polrok už je naozaj za rohom a blíži sa uzatváranie známok, nejaké vysvedčenie a tak ďalej. Tak som si pre vás pripravil túto polročku, ktorá by mala odzrkadľovať pre niektorých to, čo ste robili v celom prvom polroku, pre niektorých to, čo ste robili v nejakom druhom štvrť roku, to znamená, dajme tomu obdobie november, december a polovica januára. Čiže tu sa nám vyskytujú úlohy na Pythagorovú vetu, nejaké výrazy s mocninami možno, rovnice, slovné úlohy. Takže písomnú prácu si kľudne môžeš vyriešiť sama sama. Za nejakých 40 minút by si to mal určite zvládnuť. Potom sa pozrieť, ako som to riešil ja. Pri každej úlohe máme bodovanie, dole stupnicu, takže hneď budeš vedieť aj to, akú známku by si z tejto cvičnej písomnej práce mohol získať. Pusti sa do riešenia. No a bez zbytočných rečí idem počítať aj ja. Úloha číslo 1. Vypočítajte obvod lichobežníka ABCD v decimetroch. Vidíš, dôležitá vecička, že to je v decimetroch. Podstatnou vecou je to, že ten lichobežník je pravouhlý, čo tam krásne vidíme aj s využitím tej značky pravého uhla pri bode C, čiže C, D, A, B. Tak poznáme toto, že je 8 cm, poznáme toto, že je 10 a poznáme AB, že je 6. Ešte to tu takto máme spojené. No, tak a my máme zistiť obvod. Čiže nepoznáme dĺžku úsečky AD, ale vieme si ju predsa zistiť s využitím Pythagorovej vety. A konkrétne využitie Pythagorovej vety v lichobežníku je veľmi jednoduché. Ja si túto úsečku zotriem, lebo tá ma tam až tak extrane trápi. Ale skôr by som spravil inú vec. A tou inou vecou je to, že my si z tohoto bodu A takto spustíme kolmicu na túto úsečku CD. Vieme, že táto úsečka, pomenujem ju AX, má určite 8 cm, lebo túto dĺžku som preniesol sem a mám z toho elegantný pravouhlý trojuholník, ja ho pomenujem, tu je X, tu je D a tu je A. Dĺžku úsečky AX poznám, to je 8 cm. Dĺžka úsečky DX, no tak pokiaľ toto celé je 10 a toto je 6, 10 minus 6 mi dá tento úsek DX a to sú v našom prípade 4 cm a dĺžka úsečky AD je pre nás neznámou a je to určite prepona v tom trojuholníku, lebo je to oproti pravému uhlu, čiže ja to označím takto ako X s otáznikom. Viem, že to bude nejaká druhá odmocnina 1 na druhú, čiže 8 na druhú plus druhá odvesná na druhú, čiže plus 4 na druhú. X bude približne 8 na druhú je 64, 4 na druhú je 16, čiže 64 plus 16 je 80 a druhá odmocnina z 80 je 8,94 približne. Nemáme napísané, nakoľko to máme zaokrúhliť, čiže necháme to takto. No a pokiaľ máme spočítať obvod, tak 1, 2, 3 plus táto štvrtá strana, čiže 6 plus 8 plus 10 a plus 8,94 stotín a to je plus 10 plus 8 a plus 6, to je 32,94 stotín centimetrov, ale keďže to máme vypočítať v decimetroch, o jedno desatinné miesto sa posunieme doľava a dajme tomu, že by som to zaokrúhlil na dve desatinné miesta, čiže 3,29 stotín decimetrov. To by mal byť obvod tohto lichobežníka v decimetroch. Hej, čiže malo by to sedieť. Hej. Toto je 6, toto je 10, 10 minus 6, tento úsek je 4, 8, 4, odmocňa môže byť. Hej, 3 body sú za to, čiže určite 2 body za výpočet toho x, pričom tu som potreboval pracovať aj s týmto pravouhlým trojuholníkom, čiže dajme tomu jeden bod za uvedomenie si a rozmery v tomto pravouhlom trojuholníku, ďalší bod za výpočet tej prepony, čiže 8,94 a tretí bod dajme tomu, že za ten obvod úloha číslo 2. Zjednodušte daný výraz tak, aby neobsahoval zátvorky, čiže 3n plus 2 krát 3n minus 2, 3n plus 2 krát 3n minus 2, tak plus n krát zátvorke 2n minus 4, n krát 2n minus 4, minus zátvorka n minus 3n, n minus 3n krát 2n rovná sa. Tak,
Máme za to 2 body, OK. Tak, tu tí z vás, ktorí poznáte vzorčeky A plus B krát A minus B, tak viete, že z tohto by ste vedeli niečo jednoduchšie vypočítať, ale ja to tu spravím v tomto prípade tou dlhšou cestou. Takže 3N krát 3N. Musím roznásobiť každý s každým tých členov v zátvorke. 3N krát 3N vieme, že je 9N, ale pozor, na druhú, lebo 3 krát 3 je 9, N krát N je N na druhú. 3N krát minus 2 je minus 6N. 2 krát 3N je plus 6N a 2 krát minus 2 je minus 4. N krát 2N je plus 2N na druhú. N krát minus 4 je minus 4N. Minus... No tu si môžem pomôcť, že toto je v podstate minus 2n, lebo n minus 3n je minus 2n. Minus, ktoré mám pred zátvorkou, a mi z toho môže spraviť plus 2n a krát tých 2n, ktoré máme na konci, nechám takto. Tak, no 2n krát 2n, to viem, že je rovno 4n na druhú, takže takto to zapíšem, aby sme to mali trošku jednoduchšie. No a poďme to upraviť. Čiže n na druhú, tu je 9, tu je 2, jedno druhé, to je 11 a plus 4n na druhú je 15n na druhú. Minus 6n plus 6n je 0, minus 4n opíšeme a ešte by sme tu mali mať niekde číslo a to je táto minus 4. Tak toto je výsledok príkladíku, 2 body. Postupné bodovanie, hej, pol boda možno za jednu zátvorku, za druhú, za tretiu a potom za ten finálny výsledok. Úloha číslo 3. Tam máme dve rovnice, nezabudni na skúšku správnosti. Máme tam 6 bodov, čiže 3 body za jednu rovnicu aj so skúškou. Tak, Ačko, budem to opisovať celé, alebo už to upravím? Už to upravím, čiže 0,5x opíšem. Dvojkou roznásobujeme zátvorku. Čiže 2 krát x je 2x a 2 krát 2,5 to je 5. Čiže plus 5 rovná sa, napravo máme 2,5x a 2,5 krát 3 to je 7,5, môže byť asi. Čiže plus 7,5. Tak, tu máme 0,5 plus 2x je 2,5x plus 5 rovná sa 2,5x plus 7,5. Neznáme na jednu stranu, čiže minus 2,5x, 2,5x minus 2,5x je 0, rovná sa, a túto 5 dajme doprava, 7,5 minus 5 je 2,5. Čo z toho dostávam? Dostávam z toho špeciálny prípad lineárnej rovnice, ktorá nemá žiadne riešenie. Čiže 0 sa naozaj nerovná 2,5x, ja tu dám takto NR, Nitra, hej, ale nie, robím si srandu, že to nemá riešenie. Takže dokonca aj to, čo som spomínal, že 3 body za jednu, 3 body za druhú v tomto prípade neplatí. 2 body by som dal za túto rovnicu, lebo tú skúšku nerobím, a 4 body potom za tú druhú, pretože tá je samozrejme zložitejšia, tam máme zlomky. Tu skúška nie je, pretože bohužiaľ nemáme žiadne riešenie. V Bčku. Tak to opíšem, y plus 10 lomeno 15 plus 2y lomeno 5 rovná sa 1 minus zlomková čiara 5 minus y lomeno 3. Tak tu je samozrejme pochopiteľné, že najskôr odstránime zlomky, čiže nájdem najmenší spoločný násobok čísel 5, 3 a 15, to je jasné, že je 15, čiže celú rovnicu násobíme 15. 15 deleno 15 je 1 krát čitateľ, je y plus 10. 15 deleno 5 je 3 krát 2y je 6y rovná sa 1 krát 15 je 15, mínus opíšem, 15 deleno 3 je 5, teraz ju sem dám a do zátvorky si napíšem ten čitateľ, pretože tu odporúčam, pokiaľ máte mínusko pred zlomkom, tak si najskôr zistíte, aké číslo má pred tou zátvorkou byť, lebo žiaci tam väčšinou zvyknú spraviť chybu, že tu v rámci tejto zátvorky zabudnú zmeniť jedno znamienko. Týmto si pomôžem a mám menšiu šancu na to, že by som spravil chybu. Y plus 6y je 7y. Plus 10 opíšeme. Rovná sa 15 a minus 5 roznásobím zátvorku. Čiže minus 5 krát 5 je minus 25. Minus krát minus je plus 5y. Tak, čo z toho? Z tohto vieme, že máme minus 10. Týchto 5y môžeme presunúť na ľavú stranu. 7y minus 5y je 2y, rovná sa.
a minus 10, lebo táto desiatka pôjde doprava, minus 10, minus 10 je minus 20. Delíme koeficientom, ktorý vidíme pri neznámej, čiže deleno 2, čiže y bude minus 20, deleno 2 je minus 10. Tak, hej, tu by som dal určite jeden bod za tento prvý riadok, 3 body celkovo za túto rovnicu a môžeme spraviť skúšku, ľavá strana. Ja ju spravím tak trošku zrýchlenie. Minus 10 plus 10 to viem, že je 0. Čiže toto tam nebude. 2 krát minus 10 je minus 20, deleno 5 je minus 4 na ľavej strane. Na pravej 1 minus 5 minus minus 10 minus a minus viem, že mi dáva plus. Čiže 5 plus 10 je 15. To bude v čitateli. V menovateli máme 3, 1 minus 15 deleno 3 je 5, čiže minus 4. Naozaj sa ľavá strana rovná pravej, čiže to naše riešenie, ktoré sme našli, tu minus 10, máme určite správne. Tak, to sme v polovici, hej, ideme ďalej. A to konkrétne na úlohu číslo 4, kde máme nejakého Františka, ktorý si na trojdňový výlet zostavil rozpočet. Tak, je to trojdňový výlet, tak poďme na zápis. Prvý deň, druhý deň a tretí deň. Tu bude samozrejme nejaké spolu. Tak, tak, tak a tak. No, koľko eur si berie, no tak, koľko si berie na výlet, tak viem, že to je x, lebo spolu nepoznáme. Prvý deň chce minúť 20% celkovej sumy. Keďže tam máme percenta, tak viem, že tie percentá si musím hneď prepísať na desatinné číslo. Čiže desatinnú čiarku posunúť o dve miesta smerom doľava a zapíšem to takto. 0,2 desatiny x. Prečo tam musí byť aj to x? Pretože to je práve 20% z tej sumy, ktorú ja nepoznám. Čiže musí to tam byť. Druhý deň petinu zvyšku. Čiže rozmýšľame spoločne. Keď on si prvý deň zoberie 20%, koľko je ten zvýšok? No logicky 80%, lebo 20% si berie prvý deň a 80% mu zostáva. Čiže on si berie 80%, teda z 80%, pardon, čiže to budeme mať niekde tu 0,8x a on si z toho berie petinu zvýšku. Toto je ten zvyšok a keď si z toho on berie petinu, tak to môžem takto elegantne zapísať 0,8x deleno 5. Kľudne to tak byť môže. A tretí deň plánuje minúť 180 eur, čiže takto. A z tohto, čo máme, jednoducho zostavíme rovnicu. Čiže 0,2x plus, toto si môžem vydeliť kľudne. My som tam nemal len taký šialený zlomok, čiže 0,8 deleno 5 je 0,16x, čiže 0,16x plus 180 rovná sa tej celkovej sume, ktorú si berie, čiže rovná sa x. Toto sčítame, tu mi vyjde 0,36x plus 180 sa rovná x-ku. Neznáme na jednu stranu, dajme tomu, že doprava, dáme 0,36x, čiže 180 sa rovná na x minus 0,36x je 0,64x, lebo tu je ako keby 1x, hej, 1 euro minus 36 centov je 64 centov. A musíme to samozrejme vydeliť týmto koeficientom, čiže deleno 0,64 a x mi vyjde 281,25 eur, ktoré si on berie na ten výlet. Ne, koľko eur si berie. Máme za to 3 body, 1 bod za zápis a 2 body by som dal v tomto prípade za tú rovnicu. Hej, nezabudnúť samozrejme napísať aj odpoveď. Úloha 5. Strom sa nalomil vo výške 2 metre nad zemou. Čiže tu máme nejakú takúto dvojmetrovú výšku a ten strom sa nalomil vo výške 2 metre nad zemou a vrchol stromu sa oprel o zem vo vzdialenosti 6,5 metrov od kmeňa. No tak tu, keď sa ten strom nalomil, tak on v podstate takto spadol. Tu máme nejakú túto vzdialenosť. A vieme, že sa oprel o zem vo vzdialenosti 6,5 metrov od kmeňa. Čiže tu má byť tých 6,5 metrov. Aká je výška stromu? Je to pravouhlý trojuholník, opäť úloha na Pythagorovu vetu. Toto je tá naša neznáma dĺžka x, ale pozor.
Teba v tomto prípade nezaujíma len to X, ale teba zaujíma celková, tak ako to tam je napísané, výška stromu. A výsledky máme zaokrúhlené na 2 desatiny miesta. Čiže toto X, ktoré my si zistíme, musím ešte pripočítať k týmto 2 metrom, aby som zistil celkovú tú dĺžku stromu. Čiže keďže vieme, že to X je prepona, tak pod druhou odmocninou bude mať 6,5 desatín na druhú plus 2 na druhú. Čiže X bude približne, to bude len tá ako keby nalomená časť toho stromu. Čiže 6,5 na druhú plus 2 na druhú je 4. Keď sa to odmocní zaokrúhli na 2 desatine miesta, je tam 6,800, tak môžeme nechať iba 6,8 desatín metra. Ale k tomu ešte musíme pripočítať túto dvojku, čiže výška stromu v tomto prípade bude 6,8 desatín plus 2, čiže 8,8 desatín metrov, pretože tých 6,8 je len tá nalomená časť, ten strom sa nalomil vo výške 2 metre nad zemou, čiže musím to pripočítať. Opäť 3 body, 1 bod za náčrt, 1 bod za výpočet tohoto a 1 bod za výpočet tohoto, pretože ten náčrt je tam v tomto prípade veľmi dôležitý, čo ja počujem, ako chcem, aby si uvedomili, že tam naozaj ten pravouhlý trojuholníček máme. Nie, alebo možno 1, 1,5 a za hento pol bod, to už záleží. Úloha 6, riešte nerovnicu, dokonca aj nerovnica sa nám tu objavuje, tak poďme na to. Ja to opäť roznásobím hneď, a nebudem to prepisovať, čiže 4 x 2x to je 8x, 4 x minus 6 je minus 24, potom roznásobujeme minus 5, minus 5 x 3 je minus 15, minus 5 x x je minus 5x, má to byť väčšie než 2, minus pred zátvorkou minus mení znamienka v zátvorke na opačné, čiže minus 4, minus a minus mi dáva plus, čiže plus 2x a plus 3x. Keďže je to nerovnica, tu spravím len riešenie plus to grafické znázornenie, kam patrí x, do akého intervalu. Nebudem tu v tomto prípade robiť skúšku správnosti. Ja aj, že ako na základnej škole spomínam, že keď si chceš spraviť tú skúšku pri nerovnici, kľudne môžeš, ale nie je to povinné. Ak by to tam bolo napísané, tak samozrejme áno. 8x minus 5x je 3x. Minus 24 minus 15 je minus 39. Ľavú stranu máme upravenú. Tu máme čo? 2x plus 3x je 5x a 2 minus 4 je minus 2. Tak, mám to správne? 3 minus 39, minus 2, 2 plus 3, 5. Snáď áno, neznáme, pôjdu na jednu stranu. Čiže minus 5x, čísla na druhú, čiže plus 39. 3x minus 5x je minus 2x, má to byť väčšie než. Minus 2 plus 39 je 37. Delíme koeficientom pri neznámej, čiže minus 2. A pozor, keď delím nerovnicu záporným číslom, viem, že nesmiem zabudnúť otočiť znak nerovnosti. Minus 2x deleno minus 2 je x, otáčam znak a 37 deleno minus 2 je minus 37 polovíc. Môžem nechať v tomto tvare. Spravíme jednoduchý obrázok. Tu môžem vyznačiť nulu. Číslo minus 37 polovíc je niekde tu. Krúžok, jasné, že prázdny, lebo nemáme tu rovná sa. Šípka mi smeruje doľava, čiže sem ju dám. Toto je riešenie mojej nerovnice a môžem napísať, že to x patrí. Viem, že tu niekde máme minus nekonečno, čiže do otvoreného intervalu minus nekonečno až minus 37 polovíc. Toto je moje riešenie. Opäť sú za to 3 body, čiže jeden bod za túto úpravu, druhý bod sa dostane sa k riešeniu a následne jeden bod za ten obrázok a zápis, kam patrí x-ko. Kľudne mi môžeš opäť dole do komentára dať vedieť, koľko bodov si získal z tejto poloročnej písomky. Videli ste sami, že tam boli rozmanité príklady, rovnice, slovná úloha, Pythagorova veta a tak ďalej. A tak ti prajem potom veľa šťastia na tej oficiálnej poloročke, aby dopadla čo najlepšie. Maj sa pekne, drž sa uca, buď zdravý a nezabudni, že pokiaľ sa so mnou chceš pripravovať či už na testovanie 9 alebo na prijímačky, dole pod videom, keď klikneš na tlačítko pripojiť sa a vyberieš si úroveň členstva 9, tak sa ti otvorí prístup k obrovskému množstvu bonusových materiálov. Ahojte!